50. roky 20. storočia. Na Slovensku, v Československu, vládne krutý komunistický režim. Anton Srholec sa pokúša prejsť cez rieku Moravu na druhú stranu, aby v slobodnom svete mohol pokračovať v štúdiách teologických, stať sa Salesiánom. Nepodarilo sa. Ocitá sa v Jachymovských baniach v lágroch. Následne je to len taká v úvodzovkách sloboda. Napriek tomu sa mu podarí v 70. rokoch doštudovať v Taliansku za kňaza Salesiana. Mohol tam ostať. On sa vracia vo vedomí, že možno veľci a nepriatelia na ňo viac čakajú ako tí, ku ktorým prichádza, aby im slúžil ako misionár. S povolením Andreja Dermeka, predstaveného, tajného predstaveného Salesiánov, dokonca komunikuje aj so štátnou bezpečnosťou. Povestný Velehrad 1985 prichádza o štátny súhlas. Anton Srholec ostáva stále fenoménom, cez ktorého môžeme vnímať aj príbehy ďalších politických väzňov a rovnako aj jeho pričinením bol postavený tento múr, táto brána slobody. Nebol len Salesiánom, reholníkom, dá sa povedať misionárom, ale do istej miery aj tzv. Bielým učeníkom obdobia komunistického režimu. Bol predsedom Konfederácie politických väzňov Slovenska a takisto aj človekom, ktorý pomáhal biedným, trpiacim v Resotách. Jeho životný príbeh by sme si mohli pripomenúť aj v dnešný deň, 12. júna, kedy si pripomíname 90. výročie od jeho narodenia. A možno tak symbolicky aj piesňou, ktorú zložil: Ochotný som všetko stratiť, len lásku nie. Najväčší poklad je lásku mať.